Ako by si sa opísala 3 slovami? Určite spontánna, určite učenlivá a bláznivá. Čo ťa vie dojať? Pekný film. Pri akej činnosti sa cítiš naozaj šťastne? Šťastne sa cítim asi keď som so svojimi blízkymi, s mojou rodinou a Havkom. Ako vlastnosť si najviac ceníš na ľuďoch? Úprimnosť. Aké je tvoje najväčšie hobby? Herectvo predsa. Je niečo, čo by si na seba nikdy neobliekla? Nie. Aký je mazev kúsok, ktorý ti nesmie chýbať v šatníku? Sako. Aké sú 3 beauty veci, bez ktorých sa nezaobídeš? Špirála, korektor a niečo na pery. Čo so sebou vždy musíš mať v kabelke? Niečo na pery. Lesk, rúž. Ako vyzerá tvoja skincare rutina? Tak odličím sa, používam gel a rôzne, akože každý deň mám niečo iné, takže